Zdraví vás KRL. Vítam vás pri historicky prvej recenzii aplikácie pre iPad na našom blogu mamiphone.sk. Poznáte Flipboard? Ak nie, máme pocit, že je najvyšší čas ho práve spoznať. Ide totiž o ďalšiu aplikáciu, ktorú považujeme za absolútnu nutnosť pre každého používateľa iOS zariadenia. Flipboard doposiaľ figuroval iba na iPade, no nejaký ten deň je už na svete aj jeho iPhone verzia. My sa však bližšie pozrieme na tú iPadovskú. Flipboard je najúspešnejšou čítačkou a agregátorom webového obsahu na App Store. Čo toto tajomné slovné spojenie znamená? Rozmeňme si ho na drobné. Na základe vopred zadaných oblastí vášho záujmu vytvára Flipboard svoj obsah a transformuje ho do nádhernej podoby poskytujúcej úplne unikátny užívateľský zážitok, ktorý je neporovnateľný so zobrazením v prehľadači. Stačí raz vyskúšať a budete mať problém sa od neho odtrhnúť. Po registrácii odporúčame navštíviť nastavenia. Po ich správnom nastavení a definovaní vlastných obľúbených zdrojov, sociálnych sietí či RSS čítačiek veľmi rýchlo zabudnete na všetky prehliadače. Flipboard je k dispozícii free, takže neváhajte a stiahujte čím skôr. Budeme radi, ak sa o vaše skúsenosti s Flipboardom podelíte na našej fanpage facebook.com/mamiphone.sk.